No, tak už sme v tomto brlohu zlodejov, Den of Thieves. Pozrieme, koho tu nájdeme. Aha. Krásne. Brloh zlodejov, nie? Jak by sa to nazvali? Prosím? Môže byť. Môže byť, dobre. No, takže nie som sám. Nie som sám. Brloh zlodejov. Á, Boska, nejaké krásne sleči naše slovenské. Vy ste Slovenka, nie, nie ste? Ano, no, krásne, toto je nádhera. Môžem sa s vami odfotiť, ale toto je, no, takéto, toto potrebujeme, my starí, toto je badakr, toto, čo nás robí mladých. Ďakujem. Wow. No, takže niečo je tu pre nás starých chujov. No a tak, kde sú tí zlodeji? Zdravím, vy tu robíte? A kde sú tí zlodeji poslanci? Na prízemí. O, na prízemí sú zlodeji, dobre. Taká. Poslanci. Aj, áno, tak poslanci, no. Tak to je eufemizmus. Takže takto. A kde sú tí zlodeji? Poslanci, kde sú? Môžete ma nasmerovať? Nemôžete ma nasmerovať k zlodejom? Nie? Tak dobre. Takže tu. Tak toto je ten blok zlodejov. Den of Thieves. Tak sme in Den of Thieves. Blok zlodejov, že? Tak je. Dá sa nazvať blok zlodejov. No, takže nie som sám. Blok zlodejov, no. Takže takto. Takže aj vy by si by chceli byť jeden zo zlodejov, čo? No, bolo by to. To by sa žilo, čo? Hajzli je baň. 70. No. A penziu, koľko máte? Penziu. 360. No tak to je tak akurát vybrať kontajnery, hajzli viebaní. To je akurát, že... Skurvení viebaní hajzli. No. A im to nevadí, oni majú 3000 zový plat, tak čo? Hej. Ja radšej nehovorím nič, že si. Tak áno. Pumpa mi stúpne hore. Aha, jasné. No takže takto. Den of Thieves. A sú to aj ozajstní? A to sú ozajstní. Vy nie ste z kartónu vystrihnutí. Wow! My sme stereo. Títo mali tú odvahu tu aj ostať. Aj sa rozprávať s vami. Aj ostať, no tak toto je krásne. Toto je krásne. Den of Thieves. And only how many thieves? 1, 2, 3, 4, 5... Vy ste poslane tiež? 1, 2, 3, 4, 5 thieves. Out of 150 thieves, only 5 thieves, but... Oh, that's nice. Wow. Toto je niečo výborné. Môžem sa spýtať vaše meno? Martin Hren. Martinko, ako? Martin Hren. Môže, ja by som sa chcel... No tak toto je krásne, pán Martin Hren. Vy ste za koho poslanec? Za SAS, my sme... SAS? SAS, iba SAS. A vy ste nejaký tvár povedomý, neviem, vy ste za koho? Povedomý. Áno, niekde som vás videl. Tuto, na... A počkajte, vy ste za koho? Sedím. Za SAS. A jak sa voláte? Miškov. Miškov? O, Miškov, ten minister? Ten bývalý minister. Ten bývalý minister, čo odporúčal slovenskému národu sa. Ten, čo ste sa čudovali, že prečo neodídu ľudia, čo zarobili 300-400 eur? Nie, to ste boli vy? Nie, určite. Kto to bol? Ja neviem. Toto ja neviem, to nebol náš minister. Nejaký minister to bol? Nie. Ktorý to bol minister, čo hovoril, že tí ľudia, čo zarobili 300-400 eur, aby odišli preč? Ktorý to bol minister? Neznám. Nie? Smeracký, nie? Smeracký? Možno, neviem. Nie, prosím vás, nepamätáte, ktorý to minister bol, ktorý hovoril, že ľudia, ktorí nezabrávajú 300-400, prečo neodídu preč? Ktorý to bol? Pamätáte sa? Nie. Nie? Ale tu je pán Osusky, toho si pamätám. Viete, do konca života si vás budem pamätať. Viete, ako, prečo? Tu v parlamente ste boli a ste ako jediný, tu bola nejaká rozpráva o nejakých problémoch, ste vstal a ste navrhujem minútu ticha a za obete na Tiananmen. Pamätáte sa? Áno. Hej. No to bolo krásne niečo. Ja sa musím s vami tuto odfotiť. Smele, foťte. Odfotiť s vami. Jak sa hovorí, foťte het. Tuto je pán Osusky.
Ktorý krásne to povedal. Ja som, keď to počul... Mačkajte. Jak som to počul, ja som skoro treskol kladivo do televízora. Dobre. Pretože a... tento národ z Kapína, ale pán Osusky sa stará o Tiananmen. Áno, áno. O Číňanov, čo Číňania robia. Áno. Kašľa na tento národ, nech sa pozabijú, nech spáchajú samovraždy, nech zabijú svoje národné deti, ale v Číne treba si uctiť... Minútou ticha. Minútou ticha. Vy už tu žvástate asi 20 minút, neviem, či národ skapíňa. Skúste si uctiť minútou ticha, koho chcete. Takto, viete o tom, že tu prebieha genocída slovenského národa? Poznáte článok 2. Niektorým sa darí, ak sa na vás kúkam. Niekomu sa darí, ale ja som výnimka. Aha. Článok 2, písmeno C, konvencie o genocíde. Uh-huh. Je vám to známe? Ak nie, ja by som odporúčal pozrieť na anglickú wiki, nie na slovenskú wiki. Tam na slovenskej wiki je článok 2, písmeno C, konvencie o genocíde vynechané. Ale na anglickej wiki, tam je to plné znenie. Tak keď si to prečítate a sa s tým zoznámite, že tu na Slovensku prebieha genocída v zmysle písmena C článku 2 konvencie o genocíde. Sú tu vytvorené podmienky, kde dochádza k vymieraniu časti slovenského národa. Takže ja by som odporúčal, pán poslanec, aby si toto naštudoval, mm-hmm, ale aj ostatní poslanci. Mm-hmm. No. Takže potom by som ešte s vami... Žiaľ Bohu, vymieranie čaká celú Európu, ak nerátame naše moslimské okolí. No tak treba s tým začať niečo robiť. Ano. A začneme to na Slovensku. Ano. Začneme to na Slovensku. To nemôžeme povedať, však ostatní sa topia, utopme sa aj my. Nie, áno. Susedovi skapina koza, však naša koza skapala, tak a susedovi skapina, tak sme v poriadku. Nie sme v poriadku. Treba s tým niečo robiť. Takže takto. No a toto je poslanec za koho? SAS. SAS. A jak sa voláte? Droba. Droba? Tak to, vy ste nový nejaký. Úplne nový, no. Vy ste začne nemal čas nabaliť. Nestihol som zatiaľ. No, ja som možno prišiel zabezpečený do politiky. Takže vy ste prvé volebné obdobie, alebo druhé? Á, tak vy ste volebné. Jednoducho veľmi významné. Ja! Majú dosť toto peniaze, je ten krásny minister, čo to celý jednoduchý, s tými 300-400 eurovými platmi sa vysťahovať von za hranice. Á, toto je ten minister, to je tá Bravčová hlava. Teraz som si spomenul, tá Bravčová hlava. On sa čuduje, prečo sú neni, prečo ľudia neni, prečo sú Slovenska, ktorí zarábali 300-400 eurové platy. Pozrite na tú Bravčovú hlavu. Z profilu ako Mussolini. Čistá korporatokracia. Pán Osusky, pamätáš sa, keď Mussolini povedal, fašizmus by mal byť nazývaný korporativizmus. No, italiansky z počiatku bol. No a dneska, čo tu na Slovensku, by ste to ako definovali? Je to korporativizmus? Ako krajina, kde sa realizuje v politike vôľa ľudu. Mm-hmm. Na papieri, ale ináč sa tu realizuje vôľa korporácií. Uznáte to, priznáte. To, že sa môže realizovať akákoľvek vôľa, je výsledkom tajných, priamých a demokratických volieb. Dobre, ale... A všetci, ktorí kritizujú ich výsledky, sa musia zamyslieť nad tým, že taká bola vôľa ľudu. No, moment, ale vôľa ľudu je jedna vec a tí, ktorí ich financujú, tento parlament, to je niečo iné, to sú korporácie. Problém je ten, že mnohí v tomto parlamente rozhodujú, ako rozhodujú dlhé roky a sankcia, ktorú ľud za to vystavil, je tá, že ich znova zvolil. To znamená, očividne súhlasí s rozhodovaním korporácií, ktorí tí, o ktorých vy hovoríte, zastupujú. No, ale a ak teda je to tak, tak je jednoducho čarom demokracie to, že ľud si svoju voľbu musí prežiť. No ale keď je tu nastavený volebný zákon, takže tu nie je možné... Čo nie je možné? ...normálne ísť do politiky, kde sú spravené bariéry napríklad. Poznáte nejakú veľmi inú demokratickú krajinu v Európe, ktorá by nemala zhruba tento spôsob vniknutia do celá politiky? Celá Európa je sfašizovaná. Je korporativizmus v celej Európe, áno. A to treba poznáte likvidovať. Nejaký iný svetlý vzor, ktorý by sme mohli nasledovať? Áno, v Nemecku po druhej svetovej vojne.
Od 1945 do 1955. No, krásne to fungovalo. Ja hovorím vždy, že korporácie boli odstavené. Už Julius Satinský hovoril, že vždy dúfal, že jedného rána príde na námestie SNP a budú tam tanky s bielou hviezdou. Takže, dobre, no, si myslíte, že to je metóda? Je to možné, áno. Američania vnútili demokratickú ústavu Nemecku fašistickému a vnútili ju aj Japonsku. Len moment. Ja hovorím o korporativizmu. Tam boli 100% zdaňové zisková dividendov korporáciám, ak neboli reinvestované. Takže nemali korporácie ani halier na platenie politických strán. Toto je. Ako sa tu zavede na Slovensku 100% zdaňové zisková dividendov, ak nejdu na reinvestiť na Slovensku, to bude to isté. To bude to isté. Viete, ja som v živote nedostal od žiadnej korporácie, ani nikoho, nič. Zase od nadácie, no tak to je to isté. Viete, čo ani od nadácie? Akože už ja som mal nadáciu, ktorá mi niečo mohla dať. Konzervatívny inštitút Milan Rastislava Štefánika? Alebo ktorú nadáciu? Akú nadáciu? Dobre, ja som ešte vás taký research na vás neurobil, takže tak ja nie som kvalifikovaný. Najlepšia odpoveď na všetko. Urobte si research. Pozrite si pozemkovú knihu, pozrite si daňové priznania. Ale prosím vás, čo? Ja som zvedavý tu na pána. Jak sa on volá? Ako sa on volá, tento pán poslanec? Ako sa on volá? Pán Mihal. Ako? Pán Mihal. Takže to bol on. To bol on, čo povedal, že prečo ľudia neodídu. Pán poslanec. Nie som si istý, myslím, že máme zvýšené poplatky tam, kde ide o ľudí, ktorí... Takže takto. Hento. Ahoj, brlo zlodejov. Aj tak si prišiel do brlo zlodejov. No, čau, ahoj. Čau, ahoj. Aj Štebino, je to, bol si s ním? Áno. Dobre si dával, len to bol dobrý, keďže že voľby, že slobodne zvolili, že dali súhlas. Korporatokracia. Čo mohli iné urobiť? Čistý fašizmus. Áno. Čistý fašizmus. Presne. Nič nemohli iné urobiť. Takto, no. Takže takto. A vy ste prišli navštíviť do tohto brlohu zlodejov? Čo na to povie? Je toto brloh zlodejov? No, v určitom zmysle asi ne. Tak. To nie je len zlodejov. Brloh zlodejov. Den of Thieves. Takže tak. Aj dizidentov tvoria. A proste bezdomovcov vyrábajú. No, no. Bedačujú, rabujú, čo sa dá. Ale tuto pána Miško, Takže tam ide o to, aby sa ten hurá systém, ktorý tu bol trošku tak doteraz, že to financovanie ďalo bolo larofárom, aby sme si všetci uvedomili, viete, tá kríza, ktorú majú brať vážne aj v tom, že naozaj každé euro treba dvakrát, trikrát obrátiť v ruke. Tých peňazí nemáme veľa. A nedá sa rozhadzovať, nedá sa prispieť. Takže čo? O, vy ste pán redaktor? Nie. Nie, vy ste odkiaľ? Neviem, taký známy sa mi zatiaľ, ja toľko ľudí poznám, neviem, no. Tak ste prišli na návštevu do tohto brlohu zlodejov? Neviem, či zlodejov, ale... Ale čo? Aj tak sa to dá nazvať. Treba tak. Aj tak sa to dá nazvať. Tak sa to dobre nazve, ne? Den of Thieves. Brloh zlodejov, ne? A vy, jak sa vám páči v tomto brlohu zlodejov? Pozerám iba. No, takže by ste povedali, ako by... Je správne nazvať toto brloh zlodejov, alebo... To ja neviem. No tak podľa vás, bez podľa dôkazov. Vašej skúsenosti, vy na Slovensku žijete, my nesie... Bez dôkazov nemôžeme niečo hovoriť. O, dôkazy, no ale podľa stavu ekonomiky, takže vy nemáte... Aha. To, že sú rozkradnuté fabriky, áno. Sú dôkazy. Ale to, že nie je nikto potrestaný. A nikto to... potrestaný. Tak to je to, no. Vyšetriť to treba, u nás to je ťažké. No. Takže toto je pán Miškov. To je v tomto Miškov. Prosím, ako Miško alebo Miškovský? Miško. Miškov bol ten, čo odišiel. A to on? Pán Mihal. Mihal, ok. No, to je... Mihal. Takže, takýto krásny. Pána Mihala zachránil odo mňa tento človek. Tento človek je záchranca pána Mihala. Tá ideja je taká, aby to financovanie bolo v podstate, niečo to spočítam dobre, 4 až 5 zložkové. Ó, vítajte. Vy ste tu akože na návšteve, alebo čo? Tak sa chcem. Áno? No a čo, jak sa vám páči tento Den of Thieves? Jo, pekný, možná. To sa vám po anglicky viete? Den of Thieves. Vieš, čo? Den je brloh, thieves sú zlodeji. To sa nazýva brloh zlodejov. Hezké. Čo na to poviete? Ja neviem, tak neznám. Vy ste z Čech? Z Čech, no. Oh,
Tak a všetko máte zlodejov. Plný parlament. No. Všude tam. Tak ich treba zlikvidovať. Musíme spojiť Česko a Slovensko, musíme spojiť. Už zase. Vrátiť všetko späť do 89. a začneme od znova. Dobre? Spojíme, urobíme Československu znova? Ja to asi neuvielam. A týchto hajzlov, všetkých to ubiť na smrť s rozstrojenými tyčami. A pekne začneme od znova. Všetok majetok sa vráti, elektrárne, plynárne, kanalizácie. Dobre? Výborné. Tak, výborne. Tak obnovíme Československo, vrátime všetko späť a hajzli. No čo, myslíte, že by sme nemali vrátiť všetko späť? Takže takto. No, poskávam. Ste z Čech tiež? Do Slovenska? O. Takže takto. O, vítajte, chlapci. Dobrý. V tomto brlohu zlodejov. Ako to by ste nazvali? To správny názov? Brloh zlodejov? Nebudeme sa radšej vyjadrovať. A tak čo však? Čo? Každý má svoj názor. Prosím? Že každý má svoj názor. Tak áno, však ja by sa chcem počuť váš názor, však sme v demokracii, vraj. No len pravím, že nebudeme sa radšej vyjadrovať. O, takže taká demokracia, kde radšej držíte hubu, vraj? Držať hubu a krok. No, by som nepovedal. Nie. No, takže je to brlo zlodejov, alebo to nie je brlo zlodejov? To... Neviem, či to je brlo, ale... Tak sála zlodejov, alebo... kriminálnikov. Ale viem, hra na slovíčka, ale si myslím, no, že... No tak dobre, poď sa tu to vystihuje, nie? Aj, čo sa tu udialo od 89. roku? Čo sa tu udialo? Sama krádež, samé zbojstva, rabovanie, to aké by Džingis Khan ten padol. Džingis Khan toľko nenakradol, čo títo. Aspoň by to tak nevidíte? Ja, my to vidíme veľmi dobre, si myslím, že... A veľmi podobne, ale... Tak ale nechcete o tom rozprávať. Asi tak. Tak, dobre. Takže takto, nechci o tom rozprávať. No tak asi majú, asi chodia ešte chudiaci do školy, no a je tam nejaký SNSák alebo smerák, a takže by mali prúser. Ó, no toto je krása. To sú naše slovenské krásavice, že? Že? To iba zo Slovenska môžu byť. Jak sa vám tu páči v tomto brlohu zlodejov? Á, bude to. No, tak... Ako páči? No tak áno, tak páči, tak viete. Ja keby to, keby bola plná sála a mať tu dva samopaly a plno 20 zásobníkov, tak by sa mi to tu ešte lepšie páčilo. No ale tak to je taká fantázia moja. No, takže... Tu vznikli všetky zákony, ktoré rozkradli Slovensko. Presne tak, brloh zlodejov. Prvá zlodejov, no však tak prosím, takže vás neošália, takže vy máte rozum, tak taký mladý ešte čo, chudiaci nevedia nič, ale vás neošália, no. Nie. Takže takto, no prosím. A ja si tu robím blog, toto dám na môj YouTube, no. Takže tak. Celá plejáda zlodejov a rozkrádačov vznikla tu, na tomto mieste. Oni si tie zákony tu urobili, aby nás mohli ukradnúť. Nastavili aby to, sme boli chudobní. Odrbať, ošaliť, ano, ošvindlovať, tak. Podviesť. Proste. Vyjebanci skurvení. Takže ľudia sú nie sprostí. Tí mladí sa boja, lebo oni chujaci ešte chodia do školy, ale tento, vy sa nemáte čo báť. Ja sa nemám čo báť, no. ja už mám dôchodok. Takže my tu musíme spraviť revolúciu, my starí, tí mladí sa boja, my musíme riskniť náš život. Tu vznikla tá celá plejáda, čo rozkladá Slovensko. Áno, presne tak, preto som nazval blok zlodejov, je to správne? Áno, jak? Joj, tohoto pána Mihala by som rád vypočul. Pustite ma, prosím vás, na dve minútky, lebo vy ho tu budete držať až do polnoci, prosím vás. Do polnoci nie, lebo o piatej zatvárajú. To ešte horšie. Dobre, viete čo? No, že vrajíš, že do piatej. No, takže rýchlo, koľko hodín, prosím vás? Doma hodiny, prosím vás, koľko hodín? Toto keď sa pozriete pod tú obrazovku, tak tam... O, kurni, čo to? Ja, toto pán Mihal je môj ideál, môj sen. Môj životný sen sa teraz naplnil. Môj životný sen sa naplnil, aby som stretol pána Mihála. Vy ste si čo dali pre Boha? Pána, len vodu. Ideme si sa do bufetu, poďte. Chcem sa im rozprávať. Ja tu musím byť dispozícia aj pre ďalších ľudí, viete. A ostatní nie? A kde sú ostatní? Tak niektorí sú v klube, niektorí tu ešte pred chvíľkou boli, asi šli do toho bufetu predsa len. No. Niekto ich stiahol, navidíte. A tak to potom vyzerá, nikoho to potom nie je. Pán Mihál, ja som taký šťastný, toto je moje happy day.
že konečne môžem sa vás spýtať to, čo ste odmietli, proste poprieť, nie že poprieť, ste to potvrdili v rozhovore, keď ste hovorili, že Romanko, sa čudíte, prečo ľudia, ktorí zarábajú 340 eur, neodídu zo Slovenska. To ste bol vy. Pozrite sa, je lepšie živoriť za 400 eur niekde v Prešove alebo vo Svedniku, alebo chytiť osud do svojich vlastných rúk, a keď to už nejde inak, keď to nejde presťahovať sa do Bystrice, do Žiliny, do Nitry alebo do Bratislavy, ísť povedzme robiť do Rakúska, je to podľa vás horšie riešenie ako byť tam a žiť zo sociálnych dávok? Je to, to nie je riešenie, pretože nie je možné už nájsť zahraničí prácu. A keď nájde tam prácu a ľudia, tu majú rodiny, tu majú ženy, deti. Kto chce v Bratislave si prácu stále ešte vie nájsť. Kto chce, kto vie robiť, dokonca má nejakú školu, má nejaké vzdelanie, má nejakú prax, kvalifikáciu, tak nemusí chodiť ani do toho Rakúska, ale do tých Čiek, pretože aj v Bratislave si no, teda, ja mám plno nezamestnaných Bratislavčanov. Ja by som bol velice, a ktorí chcú robiť, ktorí nastúpia okamžite do roboty. Hovorím hlavne o mladých ľuďoch, lebo viem, ten problém je aj ten, že starších naozaj zamestnávateľia firmy nechcú zobrať. No. Ale ja som v tom rozhovore hovoril o mladých ľuďoch, ktorí skončia školu. Takže dobre, ja som tiež išiel do Ameriky, ja som osobný rok, ja som išiel do Ameriky. Čo je lepšie, byť u mamičky, u otecka, žiť to sociálne? Dobre, keď hovoríme o mladých paganov, fajn. Alebo chytiť osud do vlastných. Dobre, ale tu hovoríme o ľudí, ktorí majú rodiny, ženy, deti. Tak to je iná rovina, ja som o tých ľuďoch nehovoril. Ak to tam rozhovore tak vyznelo, tak to si musíte vyjasniť. Dobre, no tak rozhovor so mnou, pocit, že si hovorí nejaké veci skreslil. Tak dobre, ja som to urobil, ja som v 8 rokoch, ja som išiel tiež preč, lebo ja som to odnesol na Šibenici. No ale takže, dobre, takže ste sa tak so dostali, že to ste mysleli na mladých ľudí. Takých, čo na mladých ľudí, ktorí majú skúsia svet, ktorí nemajú problém vycestovať, pretože je to len o tom, aby možno niektorí sa odputali do mamičkinej sukne, ako sa hovorí, a postavili no, sa keď skutočne na vlastné nohy. Dobre, lebo to vyznelo tak, že všeobecne všetkých ľudí, tak ja som, no, dobre. Tak nie je to o tom, že by som niekoho vyháňal, len hovorím, skratka som v regióne, kde neviem si nájsť prácu. Tak dobre, hľadám, ale to sa robí. Ak si tú prácu neurobím sám, pretože začne napríklad podnikať, urobím si nejakú živnosť. Podnikať nie je možné. Napríklad cez internet dneska viete, keď ste šikovní, v tom Svidníku vyriešiť veci, ktoré robíte, ja neviem, pre Spojené štáty a podobne. Ja len sa toho netreba zvláknúť, nemá nápad. Ale ak je niekto zvyknutý, že štát postaraj sa, mamička postaraj sa, otecko daj vreckové, tak s takými ľuďmi sa nemá o čom baviť. Viete, že tu sú 10 000 nezamestnaných mladých ľudí, skúšajú, čo môžu, a nejde to. Tu je problém, tu nie je dostatok práce, nedostatok práce je tu problém, nie nedostatok vôle pracovať. To je ten problém. To je pravda. No, kto je šikovný, tak tú prácu si... Takže tí, čo sú nezamestnaní... Takzvané samozamestná. Dobre, takže to je ich vlastná vina, čo sú nezamestnaní. Tí, ktorí živoria... Nie je to ich vlastná, to som nepovedal. No, tak... Ja hovorím to, že keď si nie je niekto schopný nájsť zamestnanie v tzv. Hladovej doline, pretože tam skrátka tých pracovných možností nie je dosť. A založiť si nejakú vlastnú živnosť a podobne tam skrátka nejde. Tak ak je to mladý človek, tak sa nemôže mať problém zdvihnúť sa a hľadať si prácu mimo svojho bydliska. Ale tu máme v Bratislave plno mladých ľudí nezamestnaných. No, a to je všetko, čo by som k tomu povedal. Ako ďalej sa už budeme len opakovať. Dobre, takže tak. No takže pán poslanec hovorí, čo ste počuli, že proste si šikovní si nájde. Takže týchto 10 000, ktorí sú v Bratislave a týchto v Žiline nezamestnaných mladých ľudí, takže vlastne to je čo? To sú nešikovní? To sú nešikovní. Nie sú to v žiadnom prípade 10 000 mladých ľudí, to teraz sám pre seba si niečo nahovárate. Však koľko je zajavidlo na úradu dôležité, nezamestnanosť? Nie. To sú mladí ľudia, 10 000 sú... Pozrite sa, keď ale niekto si myslí, že vyštuduje školu, to, kde naozaj stačí prísť párkrát do roka, ukázať sa a získať diplom, hociakou cestičkou, že potom týmto ako vyhral vo svojom
reálnom živote, keď si bude musieť na seba zarábať. Dobre. To je veľký omyl. Počúvajte. Takže ak máme tisíce nezamestnaných mladých ľudí na úradoch, tak sú to tí absolventi rôznych politologických a marketingových vysokých škôl z rôznych mestečiek, takéto univerzitky, ktoré nám tu navznikali. Dobre. Takže dobre. Ak si niekto zvolí rozprávame takúto, o nezamestnanosti. Kariéru, tak potom vyzerá pracovná. Je tu nezamestnanosť. Pozrite sa. Ja som vyštudoval ťažkú školu Matfis. Mal som veľmi, veľmi naozaj ťažké štúdium, ktoré ma stalo veľa úsilia. Nemal som ani jednoduché prvé roky, keď som začal po škole pracovať, pretože som robil ako absolvent vysokoškolák v roku 88 za 1900 korún československých, tedy mesačne. Zvolil som si jednoducho relatívne ťažkú cestu, ale to sa presne oplatilo, pretože potom som sa jednak vzdelal, jednak som sa zamestnal v oblasti informačných technológií a vyrastal som tam, kde som. Nemôžu všetci robiť to, čo vy robíte, ale, môžu, ale podstata, všetci, tu je, podstata je tá, koľko je tu nezamestnaných na Slovensku. Nemôžu všetci študovať politológiu, nemôžu všetci študovať dobre. Právo a nemôžu dobre. Všetci študovať sociálnu prácu, len preto, že je to jednoduchá... Pozrite sa, stavebníctvo tu nefunguje. Slovenské stavebníctvo má akú kapacitu? Bytov, 75 tisíc bytov. To je síce pravda, a na druhej strane šikovných remeselníkov alebo šikovné malé firmy, ktoré vám niečo urobia, tak o tých sa zákazníci bijú. A viem to na vlastnej koži, pretože tiež som svojho času staval dom. A no tak viem, že nájsť dobrého remeselníka, napríklad na dobrú stavebnú firmu na Slovensku je veľký problém. Áno, lebo sú všetko v Rakúsku, v Nemecku. Áno, áno. Pretože táto ekonomika ich neživí. Tu je nezamestnaných. Dobre, môžem vás dobre, poprosiť, sa môžem sa venovať aj ďalším. Dobre, spýtam sa, koľko je nezamestnaných ľudí tu na Slovensku? Môžem sa venovať, poprosím vás aj ďalším ľuďom. Dobre, dobre. V poriadku, komu sa chce venovať? No. Nikto tu, len ja som tu zatiaľ. Mnou, tak potom sa bohužiaľ ostatní zlatnú. Pozrite sa, teraz iná pointa. Je tu nezamestnanosť? Je tu nezamestnanosť? Môžem vás poprosiť, môžeme skončiť. Dobre, skončíme, dobre, tak vás... Ja tiež, nehnevajte sa naozaj, už ale dobre, hodinu času nám tu som nerozprávať. Teraz o nezamestnanosti sa chcem s vami porozprávať. No, môžete mi odpovedať na otázku nezamestnanosti na Slovensku? Však toto by nebola nejaká otázka, ani nie je to osobná, čo ste hovorili, to ani nie je to nejaká provokatívna otázka ohľadom nezamestnanosti, však to je vážna vec. Áno, áno. Takže takto. No. Takže o takéto vážne veci ako nezamestnanosť, súto sa pán poslanec nechce baviť. On tu čaká na nejakého, na nejakú slečnu. O, na takto slečnu. O, pán poslanec. S touto slečnou by sa bavil. Som sa nechce baviť. Ja sa ho pýtam o nezamestnanosti a on sa nechce so mnou baviť. No, vy sa ho spýtajte. Spýtajte sa o vás. Vám sa bude baviť. Nechcem sa vás dotýkať, aby... No, bude taká láskava. On čaká na takéto slečiť, ako ste vy. No, pozrite sa. So mnou sa nechce baviť. Aj keď homosexuálov podporujú SAS, on s chlapom sa nechce baviť. No tak možno, že to chce zastrieť. Možno, že nechce byť videný, že sa baví s chlapom. No. Takže sa nechce baviť so mňou o nezamestnanosti nikto tutok. Takže téma nezamestnanosti je všetko fajn. Nezamestnanosť na Slovensku vlastne ani neexistuje. Takže vlastne nezamestnanosť ani neexistuje. No, nebude sa baviť so mňou, tak dobre. No. Takže toto prišli, toto sa chce pán Miškovský baviť. Takto, dieťatko na malé dieťatko sa nebude pýtať pána Miškovského na nezamestnanosť, malé dieťatko sa bude pýtať na kartičky. No? Takže toto pán Miškovský potrebuje, takýchto partnerov do debaty potrebuje pán Miškovský. Takéto detičky ešte ledva tole rozpoznáva. Nejaké no, hračky. Tam je vidno moje meno. No. To je moje meno. No. Keď to stlačím, tak to zmizne. No. Stisni. Vidíš? Toto pán Miškovský potrebuje. Toto. Preto tu sedia na takýchto. Ináč vy máte obľúbenca nejakého v politike, lebo máte dole Bielobugara a takýchto, čiže môžete sa kľudne s nimi ísť porozprávať. Áno, kde je dole? Dole, normálne zídete na dole poschodie a tam nájdete kopec poslancov. Áno, no. Takže mňa posľate prečo ťa. Nie, pokecate si s nimi. Nie. Takže vyžali hodinu, vidíte to ešte. Dobre, ale tak o nezamestnanosti sa prosím vás. Radi dožičili, tak, ja by som chcel vás vydať na o nezamestnanosti. Teraz už sa nebudem žiadne osobné veci pýtať, o nezamestnanosti vás chcem spýtať. Môžeme debatovať o nezamestnanosti? Nie, prepáčte, ale... Ako... Takže o nezamestnanosti sa v tomto brlohu zlodejov debatovať nebude. Verejnite to samozrejme, aký sme arogantní. Takže nie arogantní.
spokojní. Kašlete na nezamestnaných. Vy nie ste arogantní. Vy kašlete, vy ste úplne mimo ozajstného sveta. Vás sa nezamestnanosť netýka. Čo tam nezamestnanosť? Kašľa na nezamestnanosť. Američan, tie fašistické tábory sú v Dunajskej strede. Áno. A kde ešte? A tuto, v Bratislave. Aj v Bratislave ste boli to áno, to sú fašistické koncentračné tábory. Kontejnerové, áno. To sú koncentračné tábory a pán Lusovský nevie o koncentračných táboroch. Vy viete o tých Dunajskej strede koncentračných táboroch? Povedzte mu, lebo... Pozrel som, ale neviem rozprávať. Koncentračný tábor v Dunajskej strede. No tak on to nebude pozerať. On neverí, že tu sú koncentračné fašistické koncentračné tábory. No, ja verím, on neverí. Ja som si to pozrel. On neverí. Pánovi Miškovskému poviem, že tu je koncentračný tábor fašistický. On nie, on tomu neuverí. Vidíte? No, takže každá manipulácia. Áno. No, to ste vy, no, výborné. Čo? Láske. No. Dobrý deň. Dáte mi číslo? Nie, nie, to určite nie. To, aby ste mi ešte vyvolávali a písali SMS-ky. No to by mi ešte len chýbalo ku šťastie. No. Takže nezamestnanosť sa tu nebude, nebudeme debatovať o nezamestnanosti. Takže nieč. Nezamestnanosť, kašľať na to, sú nezamestnaní, však čo, nech idú do Rakúska, mladí, a starí, skapte a hotovo. Však čo, už si odrobili svoje, už si na penzii, môžu skapať, no. Totálna lahostajnosť, totálna nevšímavosť voči biede, totálna nevšímavosť voči mizérii, totálna nevšímavosť voči hladu, zúfalstvu a beznádeji, v ktorom tento slovenský národ žije. No. Takže takto to máme. Takže takto. Genocída podľa článku 2 písmeno C konvencie o genocíde tu prebieha, no ale títo páni oblivious. Total oblivious. They are living in a world of denial, in a state of denial, in total oblivious. Takže ideme pozrieť dole. Odporúčaj, že dole je pán Bugár. Tak ideme na to pozrieť. Týchto hajzlov už stačilo. Toto už mám asi dosť. A vy tu pracujete? Áno. Oho, dobre. No, tak dnes je návštevnička. Nie. No, dobre, tak nič. No, nič. Nič, potom. Áno. Dobre. Tu máte iný. Ďaká. No, tak poďme pozrieť dole. Dobre.